Takže ak neviete, ako rozobrať tlmič na Javu 250, tu sú dve západky kovové, ktoré tlmič v rukách, toto je starý tlmič, takže dokážem ho aj s rukami stlačiť. Tie západky vidím, keď som sám z lesa, mi to rozoberá, potrebujem sa do zveráka. Ja potrebujem takýmto spôsobom ich dať von. Toto je starý tlmič, takže vôbec sa nezaoberám s tým, že by som niečo doškriabal a tak ďalej. Samozrejme, ak budete servisovať nový stroj, ktorý ste mali po rekonštrukcii, robili ste nový lak a tak ďalej, dajte si väčší pozor, alebo to dajte odborníkovi. Čiže toto je video amatéra pre amatérov. Tu vidíme starú prúžinu. V podstate tlmič rozoberám preto, aby som vymenil prúžinu. Toto je tá stará, aj veľmi zle vyzerá. Tu mám prúžinu novú nachystanú. Diametrálny rozdiel aspoň pol centimetra v dĺžke. Keď tam tú novú prúžinu dám, nebudem už rukami schopný stlačiť tak, aby som dal tie západky naspäť. Takže ja som si potom vyrobil zariadenie, keďže nemám ani veľký zverák, nič, robím to všetko v podstate na kolene. Toto je vlastne z filtrového kľúča, hej, na olejový filter. Odstranil som tú kovovú svorku, nahradil som to takýmto plátom. Je možno dať asi aj drôt s očkami, je to na vás.